Tak ja som rád, že sa nám darí pokračovať v tradícii United Europe Jazz Festivalu. Je to 29. ročník dnes. Neskôr sme ho prepojili aj s podujatím Vín Špacírka, ktorá sa koná vlastne už 11. krát. Myslím, že je to také vhodné prepojenie a spojenie vlastne hudby a ochutnávky vínka. Na námestí vládne pritom vždy dobrá nálada. Štart! Si hovorila, že keby sme tam do Kielov niekedy hrali, že to by bolo super. A tento rok sa to podarilo, čiže som veľmi rada, že sme novou kapelou. Bol to náš druhý koncert, sme zahrali práve na United Jazz Festivale v Banskej Bystrici. Sme nesmierne radi, že sme mohli byť súčasťou úžasného medzinárodného jazzového festivalu, ktorý organizuje mesto Banská Bystrica. U nás v Hogo Fogo Jazz and Art Clube vystúpila Ester Wiesnerová so svojím projektom Blue Journal. Bolo to úžasné, bolo to krásne, bolo to plné emócií s úžasným publikom.